you. Haló? Dobrý deň. Dobrý deň. Welcome back. Vítam. Tak priatelia, nakoniec sme sa zbehli. Vybavíme ten telefonát, lebo by to bolo... Prestali nám aj hrať. disk asi, že? Takže poďme do toho šikovno. My si vás budeme dokumentovať, lebo si dokumentujeme všetko, tak aby ste neboli prekvapení. My nahrávame vás a vy nás. Tak hej, ste pod kontrolou. Tak, ale vy? Zvukovku už máme za sebou, takže to je super. A rozhovor? S obidvomi. Obidvomi. Daj si, Juraj, notebook možno do boku trošku. Môžem dať, hej. Priprav sa, učeš sa. Ja vybavím telefón. Ser, no tak čo teda? No dobre, tak Nemáš tento disk? ideme sa teda. Ja ťa budem vidieť, lebo vidím, kde sú VIP už. A to je naozaj malé, tam není veľa. Pohodíš aj venčí. Podľa mňa. Ale to bolo dobre, OK. Musím ísť, lebo robíme rozhovor, tak ďakujem, čau. Poďme na to. OK, telefón je pre teba. Ivan, no tak teraz si šteluje kameru. Však, lebo kým to nebolo isté, tak na čo si? Mali ste aj problém sa dostať, či nie? No, tak už až o 5 púšťajú a som už vysvetlil, že Dobre, ideme takže tu, pracovať. tak to je dobre? Všetko si povedz ty. Sa to tak píše. Poď, Juraj, ideme na rozhovor. No, spolu si. No, také bude to také živé. OK. Také živé. Like this. No, páni, je tu dnes taká akcia venovaná hudbe 80. a 90. rokov. A vy ste takým stelesnením toho, čo tu fičalo tiež na Slovensku. Takže aký máte z toho pocit ešte pred tou akciou, že vôbec vás oslovili do tohto projektu? Asi to potešilo, nie? Je to fantastický pocit, nie že dobrý, fantastický. Z jednoduchých dôvodov jednak byť, povedal by som, po boku takých hviezd, ako sú vlastne na tom line-upe od Davida Hasselhoffa až po Unlimited. Je to fantastická vec. Ďalšia vec je tá, že my si tak pripomíname obdobie 20 rokov dozadu, naozaj ako taká spomienka oslava tých 80 90 rokov, keď to presne takto fungovalo na Megadance festivaloch. A tešíme sa aj kvôli tomu, že opäť zažívame profesionálny pomoc so zahraničným štábom, že keď povedali, že o 4:00 ideme na skúšku, tak o 4:00 nás zobrali na skúšku, všetko funguje ako hodinky, z môjho pohľadu teda. Čo nás mimoriadne teší, ako sme sa dozvedeli práve dneska, keď sme došli na hotel, že všetky lístky sú vypredané, takže dneska nás čaká 12 000 dav, čo je super a to je zážitok vystupovať pred takýmto obecenstvom. Čo sa deje s Madorom, lebo mnohí už mali také informácie, že už nikdy a kto vie čo a kde sú, čo sú. Tak povedzte, že čo sa s vami dialo, čo sa s vami deje, čo sa s vami bude diať aj po tej hudobnej stránke. No tak je to veľmi jednoduché, my teraz oslavujeme 20. výročie od vydania nášho prvého albumu I Feel Good a toto je práve takým vyvrcholením 33 koncertov, ktoré sme práve robili teraz v priebehu mája, júna, v priebehu 2 mesiacov. Zároveň sme vydali kompletnú kolekciu našej tvorby, 8 CD a 2 DVD na jednom USB nosiči s darčekovom balení s takým symbolickým názvom All in One Collection. No a plánujeme práve pri tej príležitosti 20. výročia urobiť koncertné turné aj v Spojených štátoch a v Kanade, to bude niekedy v septembri a októbri. A potom ešte by sme sa mali dostať aj do Čiech, ale to už tento rok asi nestihneme. No a mimo toho, z tej súkromnej stránky, viac menej už asi od roku 2011 sme v Spojených štátoch na Floride, teda brat natrvalo, ja tak prebežne na striedačku, máme cestovnú agentúru v Amerike, takže to je také niečo, čo nás momentálne živí a čomu sa venujeme. No a uvidíme, keďže toto 20. výročie nám dopadlo nad očakávanie dobre, tak je možné, že priebežne v nejakých intervaloch sa vrátime ešte aj k tomu, že budeme robiť nejaké koncertné aktivity. A možno sa dostaneme k tomu, že aj spravíme opäť niečo nové. To je otázka času. Pri takýchto hudobných výročiach zvyknú kapely spraviť aj takéto reunión, spojenie pôvodného zoskupenia a tak ďalej, alebo s nejakými spevákmi, ktorí kedysi s nimi niekde spolupracovali a tak ďalej. Uvažujete nad niečím? My sme nie, že uvažujeme, my sme dokonca urobili veľmi milú akciu v Rimavskej Sobote, kde bolo 33 000 ľudí na námestí a mali sme pozvaných bývalých členov Rimavsko-Sobotských, to bola tá zostava, v ktorej sme od roku 1986 až do roku 1992 v podstate, to už takí pamätníci, už sa ťažko tie roky hovoria, hrávali naživo, to znamená, bol tam aj Erik Aresta a Roco Dolovič. A
veľmi príjemne sme si pripomenuli to celé obdobie predchádzajúce a aj bolo to také symbolické pri tom 20. výročí, že práve v Rimavskej Sobote tí rimavsko-sobotania, ktorí boli takedy ešte pri tej živom hraní, pri tej živej kapele, pri tých počiatkoch, že sme sa tam mohli zísť a bolo to fantastické. Ono viac menej aj túto oslavu tohto 20. výročia, keďže je to 20. výročie od vydania prvého albumu, tak sme pôvodná úvaha bola, že ju zabsolvujeme aj s tými členmi, ktorí sa toho prvého albumu zúčastnili, to znamená aj s Barbou Haščákovou, aj s Erikom Arestom. A to sa nám bohužiaľ nepodarilo zorganizovať z rôznych časových dôvodov, keďže predsa za jedno obdobie 2 mesiacov a ťažko sa to zlučovalo termínovo, no ale nedá sa vylúčiť, že niekedy ešte v budúcnosti sa stretneme aj v tejto zostave na jednom pódiu, takže uvidíme. Pri nejakej oslave nejakého výročia. A čo je napríklad s Aničkou? Ešte ste s ním v kontakte? Alebo... Tak my v podstate sme v sprostredkovanom kontakte, viac menej cez médiá s tými našimi bývalými členmi, len vieme, že ona je vo Švédsku, vieme, že Barbara je niekde v Amerike, tuším na Floride tiež a vieme, že Erik je v Prahe a tie kontakty sú už po tých rokoch, to už je vlastne od roku 1994, respektíve 1995, to už je predsa dávno, takže naozaj veľmi nevieme o ich činnostiach. Ale radi by sme privítali, keby nám dali vedieť o sebe. Erik je na Facebooku s nami. Ostatní vyzývame, môžu sa pridať. Taká spomienka ešte, aby sme sa vrátili k tej hudbe 80. 90. roky. Čo to pre vás znamenalo? Bolo takéto top a je aj tu niečo z toho, čo sa vám možno tak splní, taký hudobný sen, že áno, sme s nimi naživo? Tak s Davidom Hasselhoffom sme nečakali, že budeme na jednom pódiu, predsa len je trošku ďalej v USA a tam bol známy ako spevák a ako seriálový hrdina z Baywatchu a z Knight Rideru, takže to je taká veľmi zaujímavá vec, veľmi sa z toho tešíme. Tu Unlimited Deadto, ale my sme sa v 90. rokoch stretávali s tými hviezdami hudobného neba, ale európskeho. A dneska je to také, neviem, či sa nám splnil sen, ale myslím si, že sa nám pripomenulo to obdobie veľmi významne. Dalo by sa povedať, že po 20 rokoch vôbec, že môžeme koncertovať, že si ľudia budú pamätať nejaké ešte tie pesničky, tak to je svojím spôsobom splnenie sna. Ja sa mimoriadne teším, lebo práve jedni z mála z tej európskej scény tanečnej vtedajšej boli tu Unlimited, s ktorými sme sa nestretli na jednom pódiu, s ostatnými s väčšinou asi áno. Takže na to sa mimoriadne teším, o to viac, že sú vlastne v tej pôvodnej zostave, lebo oni nejakú chvíľku ešte potom ku koncu už operovali v rôznych ešte zmenených formáciách, takže na Ray a Anitu sa mimoriadne tešíme. No a samozrejme David Hasselhoff je predsa len nadnárodný kaliber celosvetový, takže to je tiež fajn. A to je také bolo zaujímavé, keď sme sledovali ten schedule a ten line-up, že ako to bude dneska prebiehať, takže nie každý deň sa stáva, že vás na pódium uvedie David Hasselhoff, takže to je super. Tešíme sa z toho. Tie 80. 90. roky vývoj sa nedá zastaviť, našťastie, ale predsa len mnohí si tak vždy zaspomínajú, že im niečo z toho obdobia chýba. Vám? Tak chýba. Pripomína to obdobie mladosti, to ani nie je, že chýba, skôr každá generácia na niečom vyrastala, generácia možno súčasných 40-tníkov možno vyrastala na aduárskych pesničkách a to je veľmi príjemné stretnúť aj teraz po rokoch. Práve aj táto akcia je toho symbolom, že sa stretnú ľudia, ktorí si pripomínajú to obdobie tak trochu nostalgicky. Či nám niečo z toho chýba? Neviem to povedať. Možno nám chýba, že v diskotékach vtedy už o 9. bolo plno ľudí, dneska prídu po 12. začnú chodiť a bavia sa dajme tomu do 2. do 3. To je také trošku iné, to by som zmenil, keby sa to dalo, to by nám dalo by sa nazvať chýbalo, že o 9. otvorím diskotéku, už sa tancuje, už je plné. Určite, čo bolo zaujímavé v 90. rokoch, špeciálne pre nás tu na Slovensku, tým, že sa menil režim zo socializmu na nazvime to demokraticko-kapitalistický, tak to bolo, tie 90. roky boli obdobím veľkých zmien a všetko sa menilo za pochodu a to bolo vlastne také prevratné obdobie, málo kedy človek má šancu niečo také zažiť, že vlastne kompletne sa zmení ten život na ruby a objavia sa úplne nové možnosti, úplne nové veci a to sa už asi veľmi ťažko zopakuje, takže to je také niečo prísť prvýkrát do New Yorku, že v 94. a vidieť mrakodraky, to sú veci, na ktoré človek nezabudne. Super, ďakujeme krásne. Ďakujeme. Aspoň jednu fotečku by sme si teda spravili, keď už také legendy. Čo spravíme s tvojím telefónom, to bude šikovnejšie? Tiež môžeme poslať. Foťak bude na dlho, to než nastane čas. Áno, ale chceme aj takú rýchlu fotku. Dobre, OK. Môže byť aj taká selfie. No zase, úplne. Môžeš?